centrály Kia. A čo tam ideme robiť? Ideme si pozrieť výrobu aut a potom si trošku na tých elektromobiloch zajazdíme. Kia má za sebou naozaj veľmi dlhú históriu výroby automobilov. Viac ako 75 rokov naozaj pomáhame ľuďom pohybovať sa. Našou cestou je elektrifikácia a prechod na čisto elektrické produktové portfólio. Do roku 2026 plánujeme uviesť až 11 plne elektrických vozidiel. EV6 je takým tým začiatkom. Počas tohto roku uvedieme nové plne elektrické Niro. A je to fascinujúce, jak sa to celé posúva a každý má svoju úlohu a presne vie, čo má robiť. Tu už čaká baterka na manipulátore a tipujem, že by mohla ísť sem. Mnoho ľudí si to neuvedomuje, ale s inováciami sa stretávame na každom kroku. Inovácie nám v podstate pomáhajú ku efektivite, ktorá je vlastne v dnešnej dobe veľmi dôležitá a taktiež nám uľahčujú rôzne aspekty v živote. Využívame ešte fotovoltaické zdroje, ktoré teraz inštalujeme už na všetky naše nové predajne, ktoré budú zabezpečovať 20% ročnej spotreby elektriny. Tým ušetríme tých 20% CO2 emisí a rovnako aj využívame zelenú energiu. To znamená, že všetka tá energia, ktorá je u nás využívaná na predajniach, pochádza z obnoviteľných zdrojov. Spoločnosť Lidl sa taktiež zaviazala, že do roku 2030 zniží emisie o 80%. EV6 je mimoriadne vyspelý elektromobil, ktorý naozaj stelesňuje nové smerovanie značky. Auto je skonštruované na novej globálnej platforme eGMP, ktorá dáva úplne iné možnosti v rámci interiéru, ale takisto aj v rámci nabíjania. Čo nás čaká? Zelený motorsport, to znamená, že budeme jazdiť v tichu, bez emisí, ale bude to motorsport. A ja mám taký nápad, keďže ty si profesionálny vodič, dajme tomu, nechceš to spraviť cúvaním, aby to bolo fair, aby sme boli vyvážení, keďže vedieš aktuálne 1-0. Fair to nebude, ale skúsim, ďakujem. Zabojujem a nedovolili sme si ísť proti ženám, takže Miška bude stopka. Pripraviť sa, pozor, štart! Tuto vojsť do tohto... Zmestím sa nájsť. Teraz dá kužel, pozri. Nie, nedal. Buď pripravená uskočiť. Výborne! Cvak. Čas. Jaký mám čas? 52.65. Tak idem ešte raz. Držím ti palce. Dík. Veš. Tak toto by som nedal ani omylom. Ty vole, to nevydáva na spiatočke. Nevíte, kto to postavil také úzke? Keď som nemusel cúvať, mali by sme si dať ešte po jednom kole. Je to aktuálne veľmi napínavé, keďže je to 1-1, dali sme dve kola, v prvom kole som vyhral ja, v druhom ty. Jak to spravíme? Tak ja by som bol aj za tretiu jazdu, ale pre rýchlosť času môžeme aj strihnúť. Tak si strihneme, ideme na to. Dobre. Raz, dva, tri. Ako, tleskejte mi, mám to rád.